čo chcem, nemusí sa predsa pýtať ľudí. A nech si hovorí, no chceš, ty hovorí, čo chceš. A zvykol som si, povedz mám piči. A piči. Mám piči. A piči. Mám piči. Mám piči. Ja si robím, čo chcem a zvykol som si. Ježiš. Nádherné publikum dneska večer, nádherná atmosféra. Díky moc, T.O.P. Te možno pre otecka bol tu špeciálny host, môj bonus pre vás všetkých. Zatleskajte ešte raz od TCK. Ale 1-6. Díky moc. Piči. OK, moja obľúbená časť koncertu prichádza práve teraz. Je venovaná všetkým krásnym Češkám momentálne dnes. Sú to nejaké moje ženy? Ja vravím, pohľady, úsmevy, šepká ti do ucha, máš krásne veľké ústa, si ropucha, sranduješ so mnou, tiež ľubíš sa smiať, že nech sa to neprestane diať, papáš mi z ruky a žiareň ťa celú, ty som chcel presnú takúto skvelú, poďme sa hrať, dám ti to, vrát mi to, nemusí sa báť, keď mi dáš, že vrátim to, ja som tá myš, ty robíš mačku, hrám s tebou sa na skovávačku, potom ja som ten kocúr, ty robíš myšku, preskúmame spolu tvoju jazykom zubami, otázka vkusu. Chceš moje dotyky, dám ti ich tusu a není to sen. Bola si zakletá princezna, vieš ja zmeniť to že ti treba ľúbiť. Ťahať sa za vol, keď milujete ženy, dajte ruky hore. Daj mi ruku, baby. Dobre to spolu skúsiť, okolo teba krúžiť. Viem, že mi treba ľúbiť. A preto milujeme ženy. Áno, milujeme ženy. Bola to obyčajný sobota. Šiel som sa spričený celé dva domov tam. Volala ma srdsko, bývala mi teraz Bohom. Preto ja som ženy, musím sa zmieriť s Bohom. Kde je piato vašu nenavádza, kde je pravda. Prečo jediná, ktorú som chcel je. Čo sa niečo stalo, musia vstúpiť asi anieli. Život som si dievča vyzerovala ako Ježiš bol krásny sen, pretancovali sme spolu celú noc až po deň. Vláduska teraz sa vám není toho slova, no aj tak pochopili sme sa a to doslova. A bol to iba malý moment, ale niečo na ty zmenil. Uvedomil som si, že som sa tu dole debil. Som tu, aby som vybal o sebe a aby som hodnotil. Vstýpil do života, aby som to slova pochopil. Daj mi ruku, poďme to spolu skúsiť. Možno nájdeme to, čo sa nedá kúpiť. Si moja hviezda, chcem okolo teba krúžiť. Už treba bývať telo to oblúdiť. Viem, oplatí sa to skúsiť. Naučím ťa chlapať, ty naučíš ma ľúbiť. Dá do toho všetko, ale ešte môžem slúbiť. A potom na základnej škole spokojný a mladý na tým, ktorá pôjde dole. A my alebo rozmýšľania hráva 1-6. Volám teba, aký máš bod. Ktorý som mi spadal bola prípadovný telefón. Musel som si najrad bolo písovať je telefón. Na druhý deň sme už boli spolu vonku a do okolností sme skončili v kine, ale ne. Je taký blast, od večera do rána sme čas spravili spárni a takto išlo celý mesiac. Bol to najkrajší marec, to som do nej zamilovaný jak malý chlapec. Môj srdce praví mi, že stačí až zavolám. A z toho medzi nami nie je žiak, to dva na to dva. Mali sme to na istý čas, čo to pasce, ale nepochybujem, že niekde nájdem to zase. Možno dnes večer v šťári, Možno nájdeme to, čo sa nedá kúpiť. Si moja hviezda, chcem okolo teba krúžiť. Už nebaví ma teplotou plúniť. Dám shit. Už ide? OK, pustí. To bola pekná rozprávka o tom, jak to akože môže byť.